Nemal som ťa so sebou vôbec volať. Neuniesol si ma, šla som dobrovoľne. Nie, šla si kvôli mne, lebo... Lebo som chcela byť s tebou. Ivanka, počkáme na výsledky testov a potom si pôjdeme každý svojim smerom. Vykašľaš sa na mňa, dobre? Dušan, ale ako sa mám na teba vykašľať, keď jednou rukou ma od seba odháňaš a druhou ma k sebe voláš? Neviem, či som sa nakazila C-čkom, ale tebou som sa nakazila určite. Čo keby si si už konečne priznal, že aj teba môže mať niekto rád? Dievčatko, donesieš mi do zasadačky niečo od bolesti. V ambulancii som nič nenašla. Musím sa tam rýchlo vrátiť, aby sa mi tí zúriví manželia nepozabíjali. Keď prídu výsledky, dáš mi hneď vedieť. Dobre? Dám. Čože? Aké výsledky? Je tu niečo, čo by som ako matka mala vedieť a o tom neviem? Ja sama. Všetko ti vysvetlím, mami. Ale teraz máme pacienta. Však? Áno.